Čaute, dnes by som vám chcel predstaviť tento nástroj a ešte predtým, ako vám poviem, na čo slúži, tak si skúste tipnúť teda sami pre seba, že na čo by ste povedali, že sa takýto nástroj používa. Dobre, nebudem vás dlho napínať, používa sa na vyzúvanie pneumatík a máme tu teda koleso, na ktorom si ukážeme, ako to funguje. Použitie teda je veľmi jednoduché. Nástroj si upevníme na stredovú osku. Čiže povolíme si to, v tomto prípade tu máme rýchlo upinák. Nástroj si tam takto vložíme. Tá, poskúšajte, ktorá vám bude viac vyhovovať. Trošku pritiahnite, aby nám teda ten nástroj nespadol. A teraz asi ste to pochopili, že dáme si ten nástroj pod pneumatiku a jednoducho ho takto zacvakneme a teraz krúživým pohybom vyzujeme tú pneumatiku. Easy as that. Podobne sa dá tento nástroj použiť aj na nazúvanie, čiže jednoducho nasadíme nástroj. Ako ste mohli sami vidieť, tento nástroj funguje úplne parádne a za necelých 18 eur vám môže pomôcť nazúť a vyzúť pneumatiky veľmi jednoducho. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.